Tradícia oslav konca prvej svetovej vojny sa začala rodiť už pri prvom výročí Dňa prímeria 11. novembra 1919, keď sa tento deň pripomínal v Londýne, Paríži a aj v ďalších mestách dohodových štátov. V Krupine oficiálna časť oslav prebieha v parku Andreja Sládkoviča. Je 11. novembra, 11 hodín 11 minút a za zvuku krupinských kostolných zvonov sa začína spomienkové zhromaždenie, ktoré zorganizovala Únia vojnových veteránov a základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Krupine. Toto zhromaždenie je venované pamiatke konca prvej svetovej vojny a Dňa vojnových veteránov. Na tomto mieste sa stretávame vždy, keď si chceme pripomenúť obete strašných svetových vojen. Dnešná spomienka je venovaná aj obetiam prvej svetovej vojny, ktorá sa začala pre nás žijúcich v 21. storočí veľmi dávno. Predchádzala druhej svetovej vojne a nebola o nič kratšia, bola rovnako strašná ako všetky vojny 20. storočia a bola prvá. Spomenula, že symbolom spomienky na vojnové hrôzy je od roku 1920 červený mak. Ten sa ako symbol objavil v básni kanadského lekára Johna McCrea na Flámskych poliach a za svoj ho prijali vojnoví veteráni na celom svete. Počas vojny spomínaný lekár slúžil ako vojenský chirurg, no bolesť, útrapy a smrť sa ho hlboko dotýkali. Vysporiadať sa s tým mu pomohlo písanie poézie. Červený mak z jeho básne je obrazom preliatej krvi na svetových bojiskách. Podpísanie prímeria sa uskutočnilo v Compiègne vo Francúzsku dňa 11. novembra 1918 o 5. hodine. Platnosť vstúpilo o 11. hodine a 11. minúte. Ale jednu otázku si možno kladie v tejto chvíli a v tejto nepokojnej dobe každý z nás. Máme nádej na to, aby už žiadna ďalšia veľká vojna nebola? Všetci veríme, že to, aby sa vojnové zverstva podobné tým z minulého storočia už nikdy nezopakovali a že nasledujúcim generáciám nepribudnú do kalendárov pamätné dni, podobné 11. novembru. Už desiatky rokov je tento deň symbolizovaný 8 jednotkami. Prečo práve tá jednotka toľkokrát sa opakujúca? Áno, pretože 11.11.1918 v podstate do platnosti vstúpili mierové dohody, mier, zjednodušene povedané, ktoré ukončili prvú, vtedy sa ešte nevedelo, že bude aj druhá svetová vojna, preto bola nazývaná Veľká vojna, ktorá v podstate katastrofálne zasiahla do životov obyvateľov nielen európskeho a azijského kontinentu. V podstate do tejto vojny sa zapojil celý svet, preto dnes ju nazývame prvou svetovou vojnou. A keďže vstúpil do platnosti o 11. hodine, 11. minúte. Pripomína sa to aj zvonením a samozrejme tento deň si všetci veteráni spomínajú aj známi aj teda práve preto ako aj deň vojnových veteránov alebo deň červených makov. To má teda svoju osobitnú symboliku.